Dobrý deň, ja vás vítam pri sledovaní dnešných Rai News. Dnešnými Rai Newsami vás budú sprevádzať Zdenko a Zdenko. Dneska si niečo povieme o dopoludní a popoludní. Takže dopoludne prebiehalo asi takto. Ráno sme si pristali na rozcvičku, lenže keďže sa nikomu nechcelo, tak žiadna nebola. Potom sme mali raňajky. Na raňajky boli fajné. A potom sme mali veľmi zaujímavé súťaže, čo sa týka logického myslenia. Museli sme veľa rozmýšľať. Potom sme aj tvorili, veľa sme tvorili. A boli sme zbierať aj kamienky. A sadrovali sme. A teraz vám niečo povie Zdenko o popoludní. Takže popoludne sa začalo oddychom. Oddych bol veľmi krátky, ale aj tak sa tam stihlo udiať niečo veľmi nezvyčajné. Istá nemenovaná osobnosť si počas oddychu odhryzla peru. Tento program pokračoval nácvikom tanečných choreografií, a to sa asi vo dvojiciach, alebo vo väčších formáciách iný tanec. Toto sa pretiahlo až do večere a večera bola veľmi chutná, boli dukatové burtičky a po večeri bol večerný program, ktorého súčasťou sme aj my.